Spišská katolícka charita má v pláne revitalizovať a rozšíriť záhradu v Spišskej kapitule. Kanónia, táto, ktorá, v ktorej stojíme, patrí charite. Máme tu domov sociálnych služieb a keďže celé je pod patronátom UNESCO, tak sme sa rozhodli, že začneme u nás a začneme revitalizáciou tejto záhrady. Vyšiel projekt nám, ktorý podporila firma Embraco. Ideme cez Pontis a dostali sme nejaké peniaze, aby sme začali, ale z tých peňazí vieme veľmi málo. Oslovili sme štátne lesy, oslovili sme Eurokameň, teda každého, kto by do toho vedel prispieť, a rozšírili sme náš projekt na veľký projekt, ktorý chceme tu zrealizovať. Tak už minulú sobotu tu boli dobrovoľníci, boli to skauti z Levoče a zo Spišského Podhradia a začali takými pracami, ako sú altánky, treba to vybrúsiť, natrieť, plot bude treba vybrúsiť, natrieť. Čiže na tieto práce všetky si berieme dobrovoľníkov. Charitná záhrada sa má trošičku zmeniť, má sa zmeniť a revitalizovať. Mali by vzniknúť tri základné zóny, taká oddychová, relaxačná, okrasná, užitková časť a samozrejme sád, ktorý bol aj v minulosti súčasťou tohto priestoru. Cieľom toho celého projektu je prinavrátiť do tejto záhrady život, nie len vo vzťahu ku klientom, ale otvoriť tú záhradu aj verejnosti. V rámci obnovy záhrady sa majú vrátiť pôvodné odrody rôznych úžitkových rastlín, ktoré by podporili biodiverzitu tohto miesta. Celá záhrada má byť bezbariérová a rastliny budú označené názvom a popisom, na čo slúžia. V maximálnej miere by sme chceli využiť ten materiál, ktorý sa v tom priestore nachádza. Čiže aj tie dlažby, ktoré tu sú, sa buď len preukladajú, alebo sa z veľkej časti proste len preskupia do iných plôch. A v tej minimálnej miere to, čo budeme potrebovať, samozrejme sa doplňa nejakými novými plochami, tam, kde to bude treba. Odstránia sa náletové dreviny, zasadia sa trvalky a upravia chodníky. Majú sa vniesť pôvodné dreviny, ako je lipa, po prípade breza, a tie ďalšie. Chceme navrhnúť ovocný sad, ktorý bude zároveň slúžiť aj ako záhrada, kde si môžu ľudia sadnúť, takže v tom sade bude chodník s lavičkami a zastaviť sa pri jednotlivých tých ovocných drevinách, kde si ich môžu odtrhnúť, okoštovať. Ovocná záhrada môže obsahovať aj drobné ovocie, ako sú rýbezle, egreše, maliny, černice, a chceme tu vniesť aj muchovník a takú loniceru, kamčatiku. Z tých hlavných ovocných drevín to bude len obyčajný, také skorej historické kultivary, ako je slivka, čerešňa, jabloň, hruška, po prípade oskoruša. Osad by sa mali naučiť starať klienti domova sociálnych služieb, pre ktorých by to bola terapia prácou. Projekt by mal byť ukončený do 31. októbra. Môžeme začať v polovici októbra sadiť stromy. Čiže všetko chceme pripraviť už na to, že aby to 31. októbra už bolo urobené. Toto je začiatok, to sa môže rozširovať proste, a chceme, aby to nadväzovalo na ďalšie kanónie.